Zem funguje ako obrovský magnet vďaka svojmu tekutému kovovému jadru, ktoré generuje magnetické pole. Toto pole chráni našu planetu pred škodlivým slnečným žiarením a umožňuje javy ako polárna žiara. Prečo je Zem magnet? Zemské jadro je zložené z rozstaveného železa a niklu. V jeho vonkajšej časti dochádza ku konvekčnému pohybu, ktorý spolu s rotáciou Zeme vytvára elektrické prúdy. Tieto prúdy fungujú ako hydrodynamické dynamo, ktoré generuje geomagnetické pole. Charakteristika magnetického poľa Zeme. Má dipolový charakter, podobne ako tyčový magnét so severným a južným magnetickým pólom, ktoré však nezhodujú sa presne s geografickými pólmi. Magnetické pole siaha tisíce až 100 000 km do vesmíru a tvorí tzv. Magnetosféru, ktorá interaguje so slnečným vetrom. Význam pre život na Zemi. Magnetické pole pôsobí ako štít pred nebezpečným slnečným žiarením a kozmickými časťami. Vďaka nemu vznikajú polárne žiary, keď sa nabité častice zachytia v poli a excitujú molekuly v atmosfére. Pomáha aj pri navigácii, kompasy fungujú na základe orientácie podľa magnetického poľa. Zmeny v magnetickom poli. Magnetické póly sa časom menia, dochádza k tzv. Inverziám, keď sa severný a južný pól vymenia. Tieto zmeny sú zaznamenané v geologických vrstvách a prebiehajú v priebehu milión rokov. Kompas. Kompas je navigačný nástroj, ktorý využíva magnetické pole Zeme na určenie smeru. Jeho ihla vždy ukazuje na magnetický sever. Ako funguje kompas? Zmagnetizovaná ihla vo vnútri kompasu sa voľne otáča a zarovnáva sa so siločiarami magnetického poľa Zeme. Ihla má dva konce, severný a južný pól. Severný koniec ukazuje na magnetický sever Zeme, ktorý sa mierne líši od geografického severu. Tento rozdiel sa nazýva magnetická deklinácia. Je to uhol medzi geografickým a magnetickým severom.